Tento program na vašu obrazovku prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, reštaurácia Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre. Vážené páni poslankyne, poslanci, dámy, páni, milí hostia, dovolte, aby sa vás privítal na riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva Hodruša Hámre. Za zapisovateľku určujem pani Dirbachovú, za overovateľov zápisnici navrhujem pani Tošalovú a pána inžiniera Tomaškoviča. Kto je za overovateľov zápisnice? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Návrh programu na dnešné zasadnutie. Otvorenie informácia Stredoslovenskej energetickej spoločnosti, informácie o možnosti financovania rekonštrukcie verejného osvetlenia na LED svetla. Informáciu nám podá pracovník z tejto spoločnosti, pán Radovan Zigo, potom ho vyzvem, ako sme sa dohodli. Oznámenie o poverení zástupcu starostu. Poďalšie harmonogram zasadnutí obecných zastupiteľstiev roku 2019. Doplnenie členov krízového štábu. Menovanie zástupcu za poslancov obecného zastupiteľstva do rady školy pri základnej škole Hodruša Hámre. Poďalšie menovanie zástupcu za poslancov obecného zastupiteľstva do rady školy pri materskej škole v Hodruši Hámroch. Poďalšie zásady odmeňovania poslancov. Poďalšie náplň činnosti finančnej komisie. Poďalšie dodatok číslo 1 rokovacieho poriadku komisii pri obecnom zastupiteľstve. Poďalšie nám bude referovať plán činnosti hlavného kontrolóra na prvý polorok 2019, správa o kontrolnej činnosti a vykonaných kontrolách za rok 2018, správa o výsledku z vykonanej finančnej kontroly hospodárenia rozpočtovej organizácie domov dôchodcov a domov sociálnych služieb Societa Hodruši Hámrov za rok 2017, informácie pre členov jednotlivých komisií o termíne školenia podľa zákona číslo 18 roku 2018 zbierky zákona o ochrane osobných údají znení neskôrších predpisov. Poďalšie žiadosť o nenávratný finančný príspevok projektu Wi-Fi pre obec Hodruša Hámre, rôzne diskusia, záver. To je za navrhnutý program. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Poprosil by som zástupcu Stredoslovenskej energetiky, pána Radovana Ziga, aby nás stručne informoval ohľadom možnosti využitia ich služieb na rekonštrukciu verejného osvetlenia. Ďakujem, pán Radovan, za slovo. Pán Radovan Zigo, ja sem bližšie k vám, aby ste ma počuli a videli. Som zamestnancom Stredoslovenskej energetiky a prišiel som vám predstaviť službu verejného osvetlenia, ktoré energetika prevádzkuje už 6. rokom. Asi najdôležitejšie sú referencie, ktoré som vám rozdal na liste. Máme tam zaznamenaných už 45 obcí, ďalších 5 obcí súťažíme. Samozrejme, že sa vrháme na väčšie projekty, ako sú mesta. Čo sa týka samotnej služby, verejné osvetlenie, Stredoslovenská energetika na svoje náklady odmontuje starú technológiu, ktorú tu máte, čiže svietidlá, a namontuje tam nové LED-kové vrátanie výmeny všetkých výložníkov. Výložník je to, čo drží to svietidlo, LED svetidla a všetkých rozvádzačov, ktoré máte v obci, ktorí budú optimalizované ističe. Čo sa týka samotnej sústavy, ktorú nahodíme, je zapínanie a zažínanie je formou astroriadenia, to znamená, že je to podľa východu a západu slnka. Samotné LED svetidlá majú v sebe inteligentné stmievanie, je to také vlastne šetrenie elektrickej energie, tým, že sa to dá nastaviť aj podľa harmonogramu autobusov, samotné svietidlo vie ubrať svoj výkon na 50% v čase, dajme tomu, od polnoci do 4. do rána.
Čo sa týka toho konceptu, ja som posielal ponuku, kde som vlastne porovnal váš súčasný stav, ktorý máte teraz, kde za verejné osvetlenie zhruba platíte nejakých 1500 eur. S nami by tá služba pri tých výmene 370 svietidiel bola okolo 1900 eur, to znamená na lampu asi 527 náklad. V tejto cene 1950 eur z DPH sú tri veci. Je tam dodávka elektrickej energie, je tam servis do 48 hodín, to znamená, že pri akejkoľvek poruche pán starosta volá na našu špeciálnu linku, nahlási poruchu, oni to do 48 hodín musia odstrániť. Jedno, či je to lampa alebo silové vedenie proste. A v tom sú ešte aj zákonom... Prosím? Môžem na chvíľočku prerušiť? Vy ste hovorili 1500 eur. 1525, hej, platíte mesačne za verejné osvetlenie. A bolo by 1900. Áno, 1950. Túto ponuku vám dám, tu som, hej, tu vám potom dávať. DPH? Áno, sú to všetko veci z DPH. A sú tam ešte aj zákonom stanovené revízie, ktoré treba robiť každé 3 roky. Toto by bolo v tej cene, čiže výmena kus za kus za existujúce svietidlá. Samozrejme, že keďže sa obce rozrastajú, tak som tam dal aj variantu 2 na 400 svietidiel, predpokladám, že za 10 rokov tu nebude 370, ale tu bude možno 500 svietidiel, lebo rovnako sme začínali Podbrezové, kde sme začínali so 460 svietidlami, dneska ich tam máme 550, pretože do tej služby patrí aj rozširovanie. Tým pádom, že sa to rozširí, samozrejme tá služba stúpne. Čo sa týka tej samotnej ceny, tá sa mení iba o dve veličiny, a to je inflácia a samotná cena elektrickej energie. Pokiaľ ide elektrika hore, platíte veľa, teda vyššie, pokiaľ ide dole, platíte menej, ale cenu elektriky my ovplyvňovať nevieme, takisto ako vy, a to sa robí aj doteraz. Čo sa týka priebehu tej služby, my v podstate robíme to dvomi spôsobmi, s nulou o dielo a s nulou o poskytovanie služby. S nulou o dielo je ale vhodná pre obce do 150, maximálne 180 lamp, kde vlastne vieme tú zákazku urobiť do maximálnej hodnoty 180 tisíc, kde nie je potrebné robiť verejné obstarávanie. Tam sa to dá formou prieskumu trhu, kdežto tu, keďže je to hodnota na 180 tisíc, tak to musí samozrejme do vestníka. Verejné obstarávanie to trvá zhruba 2 mesiace. S tým mám ale samozrejme pomôcť, neviem ho urobiť na kľúč. Celý harmonogram by bol taký, že vyhodnotenie verejného obstarávania podľa zákona je zhruba 10 týždňov. Začiatok prác na rekonštrukcii bol 12 týždňov a ukončenie prác bolo zhruba 18 týždňov. Znamená, keď vám predstavím ponuku, vy sa dohodnete, že by ste do tej rekonštrukcie chceli s nami dať nejaké uznesenie na vyhlásenie toho verejného obstarávania, tak dneska máme, budem rátať marec, tak zhruba v lete by sme mohli na to nabehnúť a urobiť celú vec. Pokiaľ sa robí rekonštrukcia verejného osvetlenia, tá garantujeme to, že svieti sa stále počas celej noci, čiže plných 4000 hodín, aj pri výmene svietenia nie je obec odstavená, vieme robiť takúto obec zhruba za týždeň s tým, že vlastne v noci normálne svietite. V čom je naša pridaná hodnota oproti možno konkurenčným ponukám? Ja som tu bol na zastupiteľstve, myslím, že v júni minulého roku, vtedy ste spomínali, že máte niečo zaznúnené, ale je možné, že v tomto a v budúcom roku by ste odtiaľ nejak mohli odísť a prípadne jednať s inými spoločnosťami. Tak pridaná hodnota je v tom, že je to hlavne bez spolúčasti obce, to znamená, že tá prvotná investícia nevyžaduje tam žiadnu spolúčasť. A druhá je tá, že dá sa to robiť na 8, 10 a 15 rokov, ja som to dal na 15 rokov z toho dôvodu, aby tá splátka aspoň trošku kopírovala súčasné náklady, a teda v tomto prípade je trošku vyššie, ale 15 rokov dávame aj garanciu na svietidlo, čo vám žiadny výrobca svietidiel nedá. Je to klasický elektrospotrebič ako mobil, notebook alebo práčka, na ktorú dostanete klasickú záruku 2 roky pri priplatení, možno 4 roky. My garantujeme 15 rokov na naše svietidla. Aby som sa dostal aj k tým garanciám, keďže máme tých 45 obcí namontovaných cez 10 000 svietidiel, najbližšie tu je asi Ladomerská vieska, Lehotka pod Brehmi, hej, to je asi taká najbližšia, ale tie obce sú tam vypísané, chodíte po Slovensku, môžete si akúkoľvek obec pozrieť, zavolať starostovi, ako je spokojný s našim servisom, s našimi službami, to sú naše najväčšie referencie. S tým, že sme stabilná spoločnosť na trhu, sme tu už 100 rokov, ja dúfam, že ďalších 100 rokov tu budeme, takže tá garancia to, že nie sme len to, že vám predáme svetla a potom odídeme, ale máme tam samozrejme zahrnutú aj tú starostlivosť. Pri tejto príležitosti využijem aj to, že naša sekcia nerieši len verejné osvetlenie, ale aj
energetickú náročnosť verejných budov, to znamená, rovnakým spôsobom vám vieme pomôcť so zateplením školy, škôlky, obecné úrady, osvetlenia, výmena kúrenia, zdrojov, športoviska, toto všetko, v podstate, čo sa týka energie, vám vieme prefinancovať, pokiaľ tam idú nejaké úspory, tie úspory, ako v tomto prípade verejné osvetlenie, tam môžeme zahrnúť a obec si to v podstate spláca v splátkach. Nemusíte mať, nevzniká vám dlhová brzda na túto investíciu, nemáte tam žiadnu spoluúčasť a dá sa aj takouto cestou dostať k verejnému osvetleniu. Sama výhoda oproti dávim tomu Eurofondu na verejné osvetlenie už fondy a dotácie nejak nebudú, tie budú možno skôr na vykurovacie systémy, solárne panely, fotovoltaiku a tieto veci, to robíme tiež, ale na verejné osvetlenie sa už asi neočakávajú dotácie. A toto je jedna z ciest, ako k tomu verejnému osvetleniu prísť, bez toho, že by to nejak extra navýšilo rozpočet obce. Z mojej strany to je zatiaľ všetko, možno k tým svietidlám, nie sme nejak limitovaní nejakou značkou, toto je len jeden z výrobcov, ktorý používame, ale tie lampy si môžete vybrať, aké sa vám páčia, čo sa týka samotného toku, je to nejakých 3200 lumenov, ktoré garantujeme po celých 15 rokov, rovnako ako aj servis, ktorý tam dáme. Po 15 rokoch automatické osvetlenie prechádza na vás, tie jeho majiteľom, potom sa môžeme dohodnúť, či predĺžime zmluvu o údržbu, alebo keďže za 15 rokov bude určite technológia zase niekde inde, dajú sa lampy. Predpokladá sa, že toto sú zhruba 26 W, predpokladá sa do budúcnosti, že možno, že z 5 W sa bude dať urobiť osvetlenie cez 3000-3500 lumenov a tam to už bude končiť, pretože ďalej tá technológia už nebude umožňovať ísť nižšie. To bolo asi všetko z mojej strany. Teraz poprosím, až máte nejaké otázky technického, právnického charakteru k zmluve, o dielo, k čomukoľvek, rád vám zodpoviem. Toto nechám treba spolovať do svetla. LED svietidlá po 15 rokoch, alebo lepšie povedané po 5, po 10, svietivosť v tých lumenoch, táto rozumiem, značka, čo chcete povedať, čo sa týka svietivosti, my garantujeme zmluvu, že svietivosť bude 3200 lumenov. Keď ich namontujeme, 26 W a odmeráte to luxmetrom, je tam 4000 lumenov. To je ten začiatok, to vieme. A na konci obdobia ich bude možno, že 3400, tak, ale my garantujeme 3200. Čiže vy nám ponúkate svietidlo, ktoré už nám hovoríte o 3200, garantovaný na celých vlastne 15 rokov, áno, ale keď to nameriame aj, druhý týždeň, bude 4000. Áno, povieme, že tá svietivosť klesá, preto dávame, že po 3200 neklesne a to garantujeme. Hej. Môžem ja? Áno, nech sa páči. Došlo prípadne po tom rozšíreniu, budete v podstate aj nové stĺpy? Áno, pokiaľ vznikne nejaká nová IBVčka, vieme vám to kompletne spraviť s kabelážou, s novými stĺpami, zo svietidla, s tým, že sa to naráta, a dá sa tam v podstate varianta 2, lebo tu už som, dajme tomu rád, ale 370 svietidiel a hneď som dal na 400 o 30, hej, a samozrejme zvýšila sa aj služba a aj cena lampy, hej, momentálne vieme urobiť na 5,50, by sme vedeli ísť na lampu, hej, takže to rozširovanie je v tom. No, čiže už je cena stĺpa? Tam je toto, je, toto je na výmena kus za kus na existujúce stĺpy, hej, na existujúce stĺpy. Pokiaľ je to, dajme poviem, príklad, úplne nová výstavba v niekde, ja hovorím za dedinou alebo tak, tak zhruba tam vychádza lampa asi 10 eur, je to kompletne s kabelážou, so stĺpom, so svietidlom, aha, so všetkým. Kompletne celé. Hej, lebo tu určite k tomu rozširovaniu dojde, preto hovoríme o budúcnosti, bavíme sa o dosť dlhej dobe. Keď je porucha, tak do 48 hodín to musí byť opravené, pokiaľ nie, tak máte zľavu z tej služby o počet svietidel, ktoré nesvietilo. Poviem príklad, vypadne pol dediny, starosta zavolá, väčšinou, čo máme skúsenosti s firmami, chodia tak do 6-7 hodín, hej, ale my tam máme znovu do 48, pokiaľ by to nestihli, nebola by odstranená, tak je, máte zľavu na, z tej služby mesačnej, hej, lebo vy si platíte službu. V podstate vám prestanú chodiť faktory za elektrickú energiu, my si odberné miesta zoberieme na seba, my si dodáme sami sebe elektrickú energiu a vy v podstate platíte len ten paušál. Je vám jedno, či tá služba sem príde 5 krát za deň alebo ani raz, ten paušál stále rovnaký. Hej, v zime môže byť vichrica, káble, pretrne sa to, voláte, musia prísť a jedno, aké počasie, či plus 30, minus 40. Hej. S tým takisto máme skúsenosti, keď si obvoláte starostov, dajme tomu Špania dolina, až viete, kde je v Banskej Bystrici, je to dosť náročná obec hore, keď napadne sneh, takže tam má čo robiť tá služba, že keď zavolá pani starostka, tak ale do tých 12 hodín sa tam vedia to odstrániť. Pokiaľ sa jedná iba osvietidlo, že prasklo, vymenia, dajú nové a je to vybavené. Horšie je, keď zistia, že je odhnitý kábel zemi,
to už je trošku väčší problém, bo tu tá služba je aj vrátanie silového vedenia, čiže vy keď poviete, že to nesvieti vás, vy vás netrapí, či to je kábel alebo svietidlo, to proste do 48 hodín musí svietiť, nie je to akákoľvek porocha, aj vrátanie silového vedenia. Čiže možno za 15 rokov sa tu môžu vymeniť káble 30%, hej, keď to takto poviem. Je to v podstate sústava, ktorá má pána, hej, stará sa o to niekto, vám úplne vypadá údržba, dneska ste na údržbe 5000 eur mesačne dávate za údržbu, čo pri 370 lampách, pardon, ročne, hej, za údržbu dávate 5000, čo pri 370 lampách je, pardon, hej, ospravedlňujem sa ešte raz, 5000 ročne, je dosť málo, ale tie lampy, ktoré máte, mladnúť nebudú, takže predpokladám, že tá údržba pôjde vyššie a viete aj to, čo stojí plošina, možno tu máte nejakú, ale iné obce, keď zavolajú plošinu, ten výjazd stojí 150 eur, tiež to není sranda volať pri každej lampe, takže sa čaká, keď aspoň 5-6 nesvieti, tedy sa zavolá, ale vy to zrejme to máte inak riešené. Čo nám viete do zmluvy garantovať? To, čo hovorím, sú veci zo zmluvy. Hej, tá zmluva, pán starosta má návrh zmluvy v maili, aj ponuku. To všetko tej zmluve je. Samozrejme, tá návrh zmluvy, ktorú môžete kedykoľvek pripomienkovať alebo pozrieť si ju, ako ho majú iné obce, majú bežne zverejnené na webových stránkach. Môžem sa spýtať? Áno. Ešte cena z DPH tej druhej vyššej varianty je koľko? Tá cena z DPH z vyššej varianty pri 400 svietidlách je 2200 eur. 2200. Aha. Kde je elektrika, servis a televízie, hej, všetko spolu. To tedy presne vychádza 5,50 na lampu. Keď prideleme tú sumu počtom lamp, tak mám 5,50 na tú lampu. A svieti sa plný 4,5 hodín. Máte ešte nejaké otázky? Chcem už opýtať, máte tu dosť veľké rozdiely vatáže medzi najzákladnejším výrobkom alebo teda tou svietidlom a tým maximálnym od 26 do 275 W. Áno. Na čo sa to využívajú, napríklad tá maximálna? 26 W tu postačuje úplne tejto obci, to vlastne to, čo bežne montujeme, ale dajme tomu Podbrezovať je hlavná cesta a pán starosta si to želal, aby to bolo nasvietené podľa normy, tak tam už museli ísť 50 W, hej. Tam vlastne vlastníme tú sústavu v prípade, že by sa tam stala havária tej obci, aby to nesvietilo, tak zodpovednosť nesieme my ako prevádzkovať to verejné osvetlenia. To je takisto zmluve. To znamená, že keby táto išla cesta, dáme tomu prvej triedy, tak by sme tam dali už 52 W. A tu úplne postačuje tých 26 W na celú obec. Nie je potrebné dávať vyššiu. Ale niekde máme 100 W. To hovorí norma. Samozrejme, keby sme to chceli nasvietiť podľa normy, musela by sa vypracovať svetelnotechnická štúdia. Tam zhruba sú firmy, ktoré za lampu berú asi 10 eur, vypracovať svetelnotechnickú štúdiu. Tým pádom by muselo byť na každých 26 metrov svietidlo podľa normy, prechody by museli byť nasvietené, ako je norma EN. Určite by to nebolo 370 svietidiel, ale minimálne 500, tým pádom by nás stúpli náklady na aj elektriku a má to výhody, nevýhody, no záleží, či to ide cez fondy, či to ide z vlastných zdrojov, ale myslím, že tu nie je treba, dajme tomu, dať na úplne každý stĺp, vieme to nasvietiť tak, že keď sa vynechá, čo sa bežne robí, tak ten dopad svetla je taký, tam, kde jedno končí, druhé začína, hej. Ale pokiaľ vy budete trvať, že to chcete mať nasvetené podľa normy, tomu sa nebraníme, ale tých svetel by bolo samozrejme viacej. Môžem ešte? Sa páči. Je tam písané verejné osvetlenie, dá sa do toho zahrnúť osvetlenie štadiónov? Ako som spomínal, z tých našich služieb vieme čokoľvek, čo sa týka energetiky, tam dať aj osvetlenie. Lebo tam to nejde to stále, to osvetlenie, ano. Takže tam treba nejaké iné... Hej, šetrnejšie, hej. Áno, vieme. Čo sa týka ešte raz to, spomeniem treba z elektromobilitu, ktorá je teraz veľmi zaujímavá s tým, že keď tu máte elektronabíjačku, jednu, dve, je to nejaká turistická vec, určite sem chodia už ľudia na elektromobilo, vie sem zastaviť, nabiť sa, zhruba vaša cena je nejakých 16 centov za kWh, vy to môžete predávať za 20. Vypočítali sme teraz robíme projekt v Blatnici, keď príde sem denne 5 elektromobilov, tak váš príjem do kasy je 16 000 eur. Ročne. Hej? Ročne? Áno, ročne. 5 elektromobilov, keď príde za deň. Hej, sa nabije. Čo je budúcnosť, pretože do toho sa nemohlo vyberať elektrickú energiu ako vec. Teraz to legislatíva umožňuje, môžete vyberať, takže keď si stáde nabíjačku, záleží akú, lebo nabíjačka stojí 5000, tá pomalá, tá je sporúčená pre automobily do domov, tam trvá nabíjanie 4-3 hodiny do nejakého nabitia 80%, ale sú nabíjačky za 30 000, kde sa za 40 minút dokážete nabiť na 80%, a to je pre tých, ktorí možno tady to prechádzajú, alebo sa to nezastaví, veľmi zaujímavé.
berú to hlavne reštaurácie a hotely, lebo to tam hostia už vyžadujú, pretože zastaví sa na ten obedík, posedí tam tých 40 minút, auto má nabité za na tých 80%, vyjde ho to možno nejaké 2,50 a pokračuje ďalej, ale tie peniaze sú vaše. To je z elektromobility, naozaj som akože odbočil. Takisto tam máme energetické audity, osvetlenia, ako som spomínal, tie priemyselné osvetlenia, kancelárske osvetlenia, zateplenia, školy, školky, to všetko vieme robiť v podstate týmto modelom. Áno, nech sa páči. Môžem sa napojiť aj na fotobunkový senzor? Dá sa to aj na fotobunkový, toto máme konkrétne, my to máme ako astroriadenie, to znamená, že východ a západ slnka, čo sa každý posúva, ale pokiaľ vám to nevyhovuje, vieme to urobiť aj na fotobunku, ale s tým nemáme nejaké dobré skúsenosti, ale na požiadanie vieme dať aj fotobunky, cena je tá istá, nemení to. Nemení to? Hej, nie. Sa to kazí, alebo prečo s tým nie sú dobré skúsenosti? Ide auto, niekto tie diaľkové svetla má nastavené trochu inak, osvieti to fotobunku, zase sa to zapne. Nie je to až tak úplne, že bez problémov chodíš, toto slnko neoklamete, hej, to vieme teda do 100 rokov, na 100 rokov dopredu, kedy vyjde a kedy zapadne, tak je to také, no. Zatmenie, tam nemáš vedieť. Čo? Nie, zatmenia, takéto veci, no. Nebojeme 50% zlomy, nebojeme si nebojeme. Ja vám tú ponuku dám kolovať, tu si ju pozrite, toto sú tie služby, ktoré som spomínal, rovnako ako spôsob financovania, ako to celé funguje. Ale ak chcete, ešte sa kľudne pýtajte, využite ten čas, pokiaľ nie na tých letákoch je moje telefónne číslo, moja mailová adresa, na akúkoľvek otázku odpoviem, ale pre vás sú vždy asi dôležité najlepšie referencie obci, kde sme to už namontovali, ako to funguje. Dobre, ja sa ešte spýtam o dve. Čo sa týka tohto osvetlenia, dá sa spraviť z toho aj inteligentné osvetlenie, že sa dá vypínať alebo respektíve smievať po sektoroch? Áno, to už naráži trošku na smart city, ktoré sa rieši väčšinou v mestách, hej, ovládaním mobilnými aplikáciami. Samozrejme, momentálne v Kežmarku treba zriešime jednu vec, na vetvi sa to dá, to nie je tam absolútne problém. Každá tá lampa už je v podstate predprípravou na smart city, že do každej lampy sa dá vec, aby vysielala Wi-Fi. Každá lampa je vlastne elektronabíjačka, zbiera informácie o ovzduší, zbiera informácie o parkovacích miestach, tieto dáta všetky dostanete vy a vlastne vy ako obec ich môžete predávať spoločnostiam, ktorí ich distribujú ďalej cez rôzne aplikácie. Vy ako pán starosta si môžete dostať aplikáciu, kde presne vidíte spotrebu na každú lampu, vy môžete si vetu zapnúť, vypnúť, farebne, je tam strašne veľa možností a tá technológia potom sa trošku predraží. Ale dajme tomu, keď máte kamerový systém a keď niekto niekoho prepadne, tam stlačíte to tlačítko SOS, tak automaticky tá lampa na tým, kde prepad začne blikať a vyštartuje tam i hneď v podstate nejaká polícia. Toto hovorím, väčšinou aplikujeme v mestách, teraz to robíme. Príprava je Rimavská Sobota, Kežmarok, Ilava, a neviem či nie Komárno, ale hovorím, to sú na dlhé lakty, ak sa hovorí. Ale tieto technológie to umožňujú, áno, všade v tej lampe, pretože dneska už od lampy sa neočakáva, že bude len svietiť, ale práve mať tú inteligenciu, aby vedela zbierať tie dáta a dajme tomu, že len tá elektromobila, čo každá lampa môže byť elektronabíjačka, čo do budúcna určite tak aj bude. Jasne. A ešte jedna otázka. My máme verejné osvetlenie alebo zapojené, osvetlené aj kultúrne pamiatky. Áno. To je priamo na verejné osvetlenie napojené? Priamo na verejné. To by sa osvetlenie menilo spolu s tým. To máte nejakými halogenmi osvetlené? Buď sú halogeny, alebo LED svietidlá. Ale väčšinou no, už LED. Už to aj máte LED. Áno. Tak tie by sa, dajme tomu, nechali, keby vyhovovali a zobrali by sa takisto do správy. Lebo zase pri nahlasovaní poruky, viete, keď poviete, že nesvietí mi osvetlená nejaká pamiatka, tak my teraz neviem patra, že či je to naše svietidlo alebo vaše. Preto si väčšinou bereme celú sústavu, aby bolo jasné, že nesvietí jedno čo, aby sme nepovedali, že to nie je naše, hej. Takže je to lepšie urobiť tak, ale to svetlo sa nemení, vyhovuje LEDkové, takže to by sa tam nechalo, len by sme si zobrali do správy. Ešte jednu vec sa spýtam, tieto halogény alebo tieto svietidlá, keď sú inteligentné, sú svietidlá, ktoré vlastne môžu robiť aj Wi-Fi pripojenie? Áno, samozrejme sú také, hej. Každá jedna lampa môže mať Wi-Fi pripojenie a každá jedna lampa môže vysielať rôzne aplikácie, keď sem príde turistia, sem história obce, kultúrny program, tieto všetky veci, oznámenia pre občanov, kvázi trošku náhrada rozhlasu pre modernejších ľudí, ktorí používajú telefóny s Androidom. Toto všetko tie lampy môžu obsahovať. Dobre, ďakujem. Má niekto nejaké otázky ešte? Keďže nie, ďakujem vám za účasť. Ja vám ďakujem za váš čas. Thank you.
ešte na chvíľočku by som spravil zatiaľ menšiu prestávku, lebo stoja v odberách ľudia, tak ešte nejaké stoličky idem doniesť. Jednu sem. Neviem, koľko ľudí vonku je. Tento program na vašu obrazovku prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, reštaurácia Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedla na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.